toho, ale... No. Ty nebudeš to točiť tak, ale tak, nie? Nie. Nie. Čo chceš? Ale ja by som chcela tú opicu, takže tam musím táto opica. Nie rób si zumem. Áno, daj pokoj ty hlavne. A teraz na opicu. Hlavne, že by to bolo niekde jedna autobuka, tu by mohlo byť. Ja neviem, jedna šialená autobuka, to mohlo byť na rečie. A sledujem kameru. Ja fajne, to je zlotené. Co chcela tam, ty musíš vlastniť. No, teraz musím. Musíš vlastniť. Vidíš? No točím. Dobre, hoď to tam. Takže by vlastne to tam bolo... Aha, ale to sa nepotopí v tej dlhej opici. Ako to chceš vlastne? Hej, tu krásne si nejaká opica. Tak za koľko začíname, môžeme označiť za koľko? Áno, začíname tam Luisa a plne sa Kristín. A kde mám scenár? Neviem, aký kde scenár urobíš scenár. Ja neviem, aký kde scenár. Na čo? Áno, no môžeme. Akcia. Bye, sweetie. No, to nie. To musí byť... To je na prstou clenou, takže malá ta hloubka monstrosti, jak se před chvílemi, tak se rozmaže. A moje si vidíš, je viac tu svetla. A ja tiež mám 800. Na mojím... Dobre, dajme to trochu vzďalej, trochu, alebo... Môžeme vyskúšať na mojím objektív. Prosím ťa. No, ako to vyzerá? No, dobre. Dobre? Nie, že to padne naozaj, ľudia. Hejbe se to hrozně, zastavte to. Dobre, skús sa toho menej dotýkať. Len tak pomyselne sa to, akože len sa ho chceš dotknúť, ale sa ho nedotkneš. Dobre, naťahuj sa, točíme, naťahuj sa, to ešte sa naťahni. A ešte tam vyššie, ešte chod vyššie. Tak ešte, poď, dočiahneš to, ideš. Áno, Eva! Počkaj ty, potrebujeme tak, aby si sa proste naplašila a dala rýchlo tú ruku preč. Áno, teraz sa... Mají hrozně furt přes ten obličej úplně celý to. A musíš povedať ako. To máš filmovať. Jako spíš jako nějak takhle, no, aby bylo. Víš, jako... Dobre, tak, Emma. Kristín. No tak sa zlatneš a rýchlo dáš ruku dole, jo? Čas, že preč. Super. Dobre, môžeme? Kamera jede. Ale z toho, ako sa začínaš dotýkať. tuto sa takto. Čiže najprv tam tá ruka nie je, daj ju dole najprv. Daj ju dole. A potom... A ideš sa dotýkať. Potom na akce. Áno. Dobre, môžem? Kamera? Až na akce, hej. Dobre, akce. Emma! Ako to vyzeralo? No, ale tam sa musíš Aha, obrátiť. Mamina je tam. ešte raz, dobre. Ty zakrič, prosím ťa, Emma. Zakrič na ňu, hej? Ja na to pen zakřičím, jo, tak mi řekněte kdy. A zlakni sa, úplne sa zlakni, lebo to mamina je tebe Jak chcete dlouhý záběr? 5 vteřin? Juro, láskyník. 2, 23 a 20 pôjdeš. Láskyník. Potom. Kamera jede furt. Tak Dobre, můžem. kamera ide a akce. Čo sa ešte vyššie, chodí vyššie. Emo. Áno, ako to vyzeralo? Zvuk. Dobre? Udobrovanie poprvé. Akcia. I love you, sweetie. I love you, mommy. Stop. To bolo dobre, ako si ty uhla vlastne, že vlastne... Zvuk. Udobrovanie po druhé. Akcia. I'm sorry, sweetie. Pardon. Stop, dobre, ešte raz. Ešte raz. A akcia. I'm sorry, sweetie. Are you mad at me? Dobre, super, rovnakú energiu máme, kamera. Jede. Ocinko po tretie, akcia. Can I go to the beach with you? Of course you can. Why wouldn't you? Come, let's find your armbands. Stop. Dobrý? Hoď to tam.
Nie, to musí byť na strane. Ako to tam chceš, ale to by muselo byť proste vysoká opica, keby to tam malo plávať. Nie? No. Kamera jede. Kamera, máme, super zvuk. Ide. Medicína po 5. Akcia. Stop. Ešte raz? Dobre, ešte raz. Poďme. Dobre. A To už nemusíš. akcia. I won't have that medicine. It makes my throat sore. If you don't have it, you don't go to the beach. But I want to go to the beach. Daddy? Can I go to the beach with you? Of course you can. Why wouldn't you? Come, let's find your arm belt. Stop. Ešte viac, môže to dať na celé normálne. Vlastne veľký priestor, tak taký zvíjete. Môžeme? Môžeme? Dobre, ty si neúplne? Labučík si nemá. Ale teď si tam Hej. s tágem. Hej. Na tebe kakoš. A toto čo je? Môžeme? Svetlo. Ideme si to skúsiť, poď iba si dáme skúšku. Šupnem. Vychádzaš? Ako? Šupnem na to si. Is this my room? Má, áno. No. Čo? Počkej. My iba máme skúšku. Skús, keď Hej. prichádzaš, mať viacej v sebe väčšiu energiu, prichádzaš. No, ona ale utíkala, myslím si, že předtím. Áno. Prvýkrát. No. A prosím ťa, zakríš to hlasnejšie. On sa to svetlo ešte tam je? A sem niekto zakričí. Pozri. Teraz to Wow, je. že toto je. No. Aha, to keď potrebujeme... My room? Je, super. A pozri sa, jaký krásny A ešte si to chvíľu rozmyslí. Rozmyslíš, že čo tu spravíš. A potom až choď Či skočím na postel, vlastne choď alebo- najprv na ten stôl a potom alebo sa až si idem- pokúšaj dotknúť toho lustru. Sme tam. To světlo tam není, ale Ako? je to hrozně ostrý na tom stropě. Iba na stoličku. Nie, Áno. na voľný choď. Světlo řešíme teď. A můžeme to zavřet, ty dveře? Keď to tak potrebujeme zvuk na to, ne? No tak. Co to je? Je to lepší, ten si okno. Čo tam je? Furt dostal světlo tady. Aha. Pribehneš, Čo je perfektné? obsieraš taká perfektná veľká izba, Poď si sledovať cez kameru. a ideš tuto, pozeráš zbadáš luster a No, ideš tak môžeš to, Ale možná, že by ho Juro, zkoušel. zakrič No. niečo. keď vieš, čo Niečo. Že by to To nebylo vyšlo. tak To môže. No, poď skúsiť. Ježiš. Môžete teraz Danko Bežetka robiť? Prečo? Prečo? No, len tak. Si majú mať. Asi len. Is this my room? Určite.